Ahojte vločkovia! V dnešnom videu by som chcela zahájiť takú svoju novú rubriku, ktorú ešte nemám celkom vymyslený názov, takže vy mi môžete pomôcť. Ja vám poviem, že čo sa to bude týkať. Mňa osobne veľmi zaujíma čítať si o rôznych typoch ľudí, ktorí majú diametrálne odlišné životy, ako mám ja sama. A nie z toho dôvodu, aby som sa im posmievala, alebo urážala alebo čokoľvek také. Skôr je to o tom, že pochopiť ich mentalitu, prečo robia to, čo robia. Takže vymyslíme si túto rubriku a dnes by som ju zahájila prvou témou, ktorá je feedizmus alebo feederizmus. Ak ste to ešte nepočuli, tak dnes vás do toho trošku zasvetím. PC alebo politically correct kultúra vždycky hovorila o tom, že všetky ženy sú krásne bez ohľadu na to, akú majú postavu. Nemusíme byť všetky ako Victoria's Secret na to, aby sme boli vnímané ako krásne. A keby sa to vzalo do extrému, tak sú ľudia, ktorí vyslovene majú fetíš na ženy, ktoré sú morbidne obézne. Tak teda feederizmus alebo feedizmus je vlastne fetíš, ktorý je založený na tom, že ľudí vzrušuje veľké telo. Priberanie, prejedanie sa a veľa ľudí si v súčasnosti na tom vystavalo kariéru. Ja som si o tomto pozrela niekoľko dokumentov a všimla som si, že veľa z týchto žien má podobný príbeh. Môžem vám ich porozprávať. Ako jeden z prvých som si našla ženu, ktorá bola kedysi modelka. Modelka, ale ako naozaj modelka, vážila na začiatku nejakých 50 kg a pre modelky je to dosť veľa. Chodievala na rôzne castingy a bohužiaľ sa jej tam nedarilo tak, ako by chcela. Vždy, keď si ju premerali a odvážili, tak jej hovorili, aby určite schudla ešte ďalšie 4 kg. Lebo mali také svoje štatistiky, že toto by bolo také ideálne. Akokoľvek sa snažila, tak nevedela schudnúť. A bolo to od hladovania cez rôzne extrémne diety, ktoré fakt sa jej nepodarilo žiadnym spôsobom schudnúť. A ako sa blížila na jeden z castingov, tak po ceste zacítila krásnu vôňu kuraťa alebo niečoho pečeného. Vošla do najbližšieho bufetu a tam si dala z plnej chuti jedlo, ktoré tam mali. Tak jej to veľmi chutilo a našla v tom upokojenie, že nakoniec sa vykašľala na celú modelingovú dietu a začala vo veľkom sa prejedať. Vytvorila si svoju vlastnú stránku, na ktorú si napísala svoju cieľovú váhu, ktorá vtedy bola 200 kg a zaznamenávala vlastne celý ten proces okolo toho, ako bude pomaly priberať, čo bude jedávať a tak ďalej. No a prekvapivo, ľudí to vzrušuje a sú ochotní za to zaplatiť. Či už je to nejaké video, kde je nejaké konkrétne jedlo, ona rozprávala o tom, že ľudí veľmi vzrušuje, keď jedáva majonézu alebo sa zahrízne do nejakého poriadneho hamburgeru alebo zje 4 pice naraz. Ona ale nie je jediná z takejto branže a prekvapilo ma, že sú dokonca aj rodinní príbuzní, ktorí podporujú takýto spôsob života alebo takýto výber kariéry. Jeden z takýchto prípadov je dokonca dievčina, ktorú do toho motivuje jej vlastný priateľ a okrem toho, že spolu natáčajú videá, ako ju krmí a ukazuje tam svoje vnady a všetko to dookola, aby videli jej telo, ako sa jej darí priberať a tak sa spolu točia aj v rôznych erotických situáciách a zahŕňa to sex a jedlo. Ženy, ktoré sa venujú feedizmu, tak väčšinou sa obhajujú tým, že aj keď majú hejterov, ktorým hovoria, že toto, čo robia, nie je zdravé a mali by si dávať pozor na svoje zdravie, tak hovoria, že keď chodívajú aj na pravidelné kontroly k lekárovi, tak ich fyzický stav je v poriadku, že tlak majú v poriadku, všetko ostatné zdravotne je u nich dobré, takže nemajú dôvod s tým prestávať, čo robia. Ženy, ktoré sa venujú feedizmu, majú sami pre seba vlastný názov, ktorý sa volá BBW alebo BB2TV, čo je Big Beautiful Woman, alebo krásna veľká žena a takto sa medzi sebou označujú a kebyže chcete nachádzať také fetiše, tak BBW väčšinou nájde vám tieto konkrétne ženy. Nevrajím, že musíte googliť, ale môžete. Ďalší prípad, čo som našla, bola dokonca matka s dcérou, ktoré jedna druhu podporujú v tomto feedizme a som z toho taká dosť prekvapená, že rodičia samotní s tým nemajú žiadny problém, že ich dieťa sa takto extrémne prejedá, lebo samozrejme môj osobný názor je taký, že ja nemám nič proti tomu, keď niekto má pár kil navyše, ale pokiaľ to zachádza do morbidnej obezity, riskujete strašne veľa, čo sa týka zdravia, aj svojej vlastnej životnosti. Určite to ide hrozne do peňazí. Samozrejme je to ich vec, keď sú s tým za dobré,
viac sily pre nich, ale ja neviem, ako by som sa ja cítila robiť toto konkrétne. Keď si o tom budete hľadať, tak určite nájdete veľa žien, ktoré sa tomuto venujú a sú hrozne nadšené z každého kila, ktoré priberú. Mám tu nejaké texty, ktoré som našla na stránke jednej takejto BBW ženy a tu má napríklad svoj cieľ, ktorý je, že od atléta k tukovému zadku. Cieľ má nastavený od 2014 do 2018. Ak by ste chceli vidieť môj celý prechod od 150 libier až po 300 libier, čiže keď to zoberieme, tak je to delené 2 na kilogramy, v chronologickom postupe, tak mám pre vás dobrú správu a tuto potom ďalej pokračuje s tým, že by chcela vám ukázať postupné obrázky toho, ako sa jej podarilo priberať. No a samozrejme za to si musíte zaplatiť. Okrem toho, že fetiš sú fotky a videá, tak zároveň tam popisuje aj celý svoj deň. Napríklad toto je jeden tweet od nej a to je, že napchala som sa na maximum dnes večer. Cítim sa ako taký tučko. Napchávam sa hryz po hryze, aj keď už mám pocit, že mi je úplne zle a nie som hladná. Je to o tom byť závislý a stať sa čo najtučnejším a najmäkším, ako sa to dá. Cítim sa taká veľká a teraz ležím a hladím si svoje veľké nafúknuté brúško plné šľahačky, čokoládového krému, cheeseburgeru, celej pepperoni pizze a 20 chicken nuggetiek. To znie ako veľmi zaujímavá práca. Ďalšie je tu niečo s obrázkom. Podarilo sa mi prísť do polovice tejto obrovskej pice. Stále sa snažím. Smutný smajlik. Okej. Medzi tým tu nájdete aj nejaké veľmi pozitívne, pozbudzujúce komentáre od fanúšikov tohto fetišu. Napríklad: tak krásne tučnieš, každé kilo je na tebe také krásne. Prosím, ešte ďalej priberaj oveľa viac váhy. Alebo: máš také krásne brúško, chcel by som žiť blízko teba. Zobral by som ťa von kedykoľvek a obdivoval tvoje brúško a pozeral sa, ako rastieš. Wow. Aj tieto feederky samotné majú fantázie o tom, že ich vzrušuje, ako ich ľudia urážajú, posmievajú sa im, alebo ako sa im stávajú nejaké trápne situácie, ako napríklad to, že sa im zlomí stolička popri tom, ako budú sedieť niekde v reštaurácii. Feederizmus je taká zvláštna forma symbiózy na jednej strane, pretože tie ženy určite trpia nejakým vnútorným problémom a tak ako niekto využíva alkohol alebo drogy na to vysporiadavanie sa s vnútornými problémami, tak rovnako môže fungovať aj jedlo, ktoré prináša uspokojenie týmto ženám a na druhej strane je ich partner alebo niekto, koho to vzrušuje a môžu to vnímať, že keď bude takáto veľká, tak potom im neodíde s nikým iným, čo som tiež počula ako reálne argumenty, alebo ich naozaj vzrušujú také tie veľké, mäkké časti tela. Dokonca som našla ženu, ktorá bola morbidne obézna, ale nie dosť. Manžel sa s ňou kvôli tomu rozviedol a potom, keď ona pribrala viac a stretli sa po dlhom čase, tak sa zase k nej vrátil. Môžete mi povedať vy, čo si o tomto celom myslíte. Samozrejme, skúste sa na to pozrieť z obidvoch strán, netreba len zbytočne urážať tých ľudí, lebo to nikomu netreba. Ja mám rada takú produktívnu diskusiu, takže ak máte na to nejaký konkrétny názor, určite mi nechajte v popise. Vymyslíme nejaký názov aj tejto rubrike, ak máte náladu. A dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Pa, pa!